rozmýšľali, čo by tam mohlo byť, len nie Aupark. Len nie Aupark, hoci čo len nie Aupark. Áno, zábavné veci by tam mali byť jednoznačne. Nevedia vymyslieť. Zoologická záhrada. Nevedia vymyslieť. A to je stred mesta, vieš, ak by hneď akože by oživili to stred, ten stred, lebo išli by za tým ľudia, nie? Keby tam bolo niečo pre zábavu. Tak oni vravia, že akože ten Aupark, že tam budú všetké zábavné. Iste, vo vnútri pod strechou, to je načo. Ale hlavne, že potom tam aj tak všetko bude stať po kúpenie. Ale samozrejme jednak, ale jednak to je všetko len za tým účelom, aby ich pritiahli kupovať tam. Nie, na to, aby ty si sa kultúrne vyžil. A pre decka, že kým rodiča nakupujú, tak deti, aby tam, ešte aj tam im peniaze dávajú. Ale zdá sa, že nikto iný sa o to nevie, akože postarať. Že musí prísť nejaký investor, ktorý má záujem, akože tam zarábať. Aj, tak keď je múdry, tak tam nepríde, lebo tam zarábať nebude. Košičania nie sú schopní. Tam príde len pranie špinavých peniazí, nič iné. Komu nezáleží na tom, že... Kultúrny program správy. Nie sú schopní. Veď na Silvestra, čo sme sa boli pozrieť v meste, tak to bolo strašné. Ale keď sa to malo byť akože v správach, aké to bolo úžasné. Hrozné niečo. A preto nedoverím ani tomu, čo hovoria, že inde, čo to bolo a toto. Lebo to je... Áno, keď je to pravda. Teraz...